dámy a páni, špeciálne bývalé aj súčasné živeniarky, ak sa tu teda nachádzali také bývalé, súčasné už vidím. Vítam vás pri opätovnom odhalení pamätnej tabule, ktorá pripomína založenie odboru živení Spolku slovenských žien v našom meste. Špeciálne vítam pani primátorku Lenku Valkovičovú a predsedničku Spolku žien Živena, Spolku slovenských žien Živena, pani Magdu Vášariovú. Podujatie sa uskutočňuje presne 100 rokov, dnes je presne 100 rokov od toho momentu, keď to v našom meste naše ženy slovenské založili. Chcem pri tejto príležitosti v prvom rade poďakovať pánovi štandruperovi Michalovi, ktorý zachránil tú tabuľu pred zničením a inicioval jej znovu osadenie, za čo sa tečne ďakujeme. A teda využívam túto príležitosť na predstavenie novozaloženého spolku, ktorý sa volá, je to občianske združenie Spolok priateľov architektúry Zvolena. Toto je jeho premiérová akcia. Ďalšia akcia bude 5.10. Bude to Deň architektúry. Predstavíme diela Jozefa Lacka, význačného architekta nášho zvolenského rodáka. Tiež srdečne pozývam. Ale hlavne by som teda, zišli sme sa kvôli tomu, aby sme odhalili tabuľu, tak by som poprosil pani primátorku a pani prezidentku, aby nám túto tabuľu odhalili a predniesli svoje príhovory. Ďakujem. Budeme skôr odmúvať, alebo skôr príhovory. Ďakujem. Pre všetkých krásny podvečer, veľmi pekne ďakujem organizátorom na to, že prispôsobili túto hodinu môjmu programu. Ja sa veľmi teším aktivite zvolenčanov, keď tak nejak zo svojej vlastnej iniciatívy začnú robiť niečo pre svoje mesto a v podstate obyvateľ bytového domu odrazu zistí, v akom dome krásno býva, aká bola architektúra a začne sa zaujímať aj o iné stavby v meste Zvolena. Myslím si, že je krásne, keď pri spolku Živena sa chlapi angažujú, že? To je úplne geniálne. Je veľmi pekné, keď ženy sa pred 100 rokmi dali dohromady, začali sa spoločne angažovať v kultúrno-spoločenskom živote v meste. Boli také iniciatívne, že dokázali postaviť túto krásnu budovu, ktorú využívali na vzdelávanie žien, využívali ju na rôzne kultúrne podujatia, aj na, teda na prenájom napríklad obchodov, z ktorých potom žili. A myslím si, že a nielen si myslím, ale vidím to aj v praxi, ženy sú veľkou hybnou silou, sú poctivé v práci, sú detailné, sú pedantné a dokážu zvládnuť podstatne viac činností za kratší čas ako chlapi, to musím povedať. Ono sa hovorí, že chlapi dokážu jednu vec a to potom idú ďalej ďalšiu a tak, ale ženy, keďže majú deti, domácnosť, prácu a ešte aj svoje hobby, tak to dokážu naraz všetko skloviť. Sú dobré tým pádom manažerky a myslím si, že dokázali to vo veľa funkciách a vo veľa aktivitách, ktoré sa v meste rozvíjali. Takže ja sa chcem ženám ako takým poďakovať, no a dúfam, že aktivity ženské nevymiznú, že sa znova naštartujú možno v nejakých iných spoločnostiach alebo možno aj spolku Živena. No a že vďaka aj takejto činnosti ten Zvolen bude rásť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Nakoniec nie je to tak ďaleko, len 1,5 hodiny, teda mojim štýlom jazdy, ktoré živeniarky dobre poznajú. V roku 1918 vznikom Československej republiky sa Živena mohla nadýchať. Pretože dovtedy samozrejme Živena existovala, založená v roku 1869 v Martine. Hneď sa prihlásilo 73 žien, ale vždy od začiatku boli súčasťou Živeny aj muži. Takže Živena je zvláštny spolok žien, kde sú aj muži.
a my sme veľmi radi, že ich máme medzi sebou. Dokonca máme predsedu miestneho odboru Marty. Ale uhorské úrady, samozrejme hlavne po tom, čo zrušili v 72. 1872 Maticu a potom tí gymnázia, tak šípili, že Živena vlastne prebrala na 40 rokov veľkú časť aktivít Matice, čo dodnes Matica veľmi neuznáva, ale prosím. Ale nemohli splniť si svoje základné ciele. Úplne prioritným cieľom bolo postaviť školu, ktoré by sa učili dievčatá po Slovensku. A to nikdy uhorské úrady nepovolili, ale po roku 1918 sa to mimoriadne rozbehlo. Prezident Masaryk veľmi podporoval Živenu, jeho dcera Alica bola živeniarkou, bola dokonca šestou predsedničkou, takže bolo zrazu priaznivé prostredie a Živena sa začala veľmi rozvíjať. Už v roku 1924 začali stavať inštitúty, teda ústav Milana Rastislava Štefánika, čo bola tá vlastne tá prvá škola. V 29. už vlastne vznikol nákres, alebo teda pán architekt Balfour poslal nákres spolkového domu Živeny v Martine. V 30. roku už stál tento dom. V roku 1996 nám ho vrátil. To je jediný návrat vlastne obrovského živeniarského majetku, ktorý sme teda zaznamenali. Ale vrátili nám ho aj s 11-ročnou čerešňou zakopnou. Takže si viete predstaviť, čo nás to teraz stojí, aj práce, aj peniaze, aj všetkého, aby sme túto funkcionalistickú stavbu, keďže sú tu architekti, krásnu funkcionalistickú stavbu vlastne zachovali. A je to národná kultúrna pamiatka, takže musíme po všetkom s pamiatkami, ako viete, predovýmatoch, čo to znamená. No a v 36. postavili tento dom. Živeniarky vždy stavali veľmi architektonicky hodnotné stavby a veľmi účelové stavby. To znamená, bolo tam divadlo, bol tam nejaký priestor na plesy alebo také stretnutia, boli tam miestnosti pre sociálnu prácu, lebo Živena bola časť veľká, ktorá Živena pracovala vždy v sociálnej oblasti. Zrušili až za slovenského štátu. Takže ja som veľmi šťastná a som vám veľmi vďačná, že ste nás pozvali a že ste našli túto planetu, teda túto tabuľu, ktorú tu dali v roku 1969. Lebo v tom roku 68-9 keďže Živena bola v 1150 definitívne zakázaná a rozkradnutý je majetok komunistami a komunistickým zväzom žien, tak v tom 68-69 sa snažili oživiť. Vlastne produktom je táto tabuľa a som veľmi rada, že a som vám veľmi vďačná, pán Štadruke, áno, že ste sa jej ujali a všetkým vám, ktorí ste vlastne blízkí tomu, aj vám, pani primátorka, že to dovolíte, lebo aj to niekedy o to musíme prosiť, aby som vám pravdu povedala. Takže v mene ústredia Živeny, no, nepredstavujte si, že to je niečo veľké to ústredie, to sme dve. Moja podpredsednička je ja. A v mene ústredia Živene vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Ďakujem živeniarkám z Bystrice, ktoré sú veľmi aktívne, že sem prišli. A ja dúfam, pani primátorka, že možno tá veľmi silná Živena z tých 20-30 rokov, ktorá bola tu vo zvolenie a zanechala veľkú prácu, my máme našom obnovovanom archíve sme našli vlastne mnoho dokladov z tej
zelená. Ale aj po roku 1990, keď už 17. decembra 1989 slovenská spisovateľka Hanna Zelinová zdvihla Živenu vlastne z podzemia, tak jeden z prvých spolkov, ktorý sa obnovil, bol tu v Ozbore. Je mi to veľmi ľúto, že ešte predtým, než som sa stala predsedničkou, pre nejaké nezhody a nejaké zaškodnícke akcie, by som povedala, Živena v Ozbore nezanikla. Takže možno, že sa nám to podarí. A ja ako vždy sa budem pokúšať, aj keď ma vyhodia, ešte raz vám ďakujem všetkým, ktorí sa pričinili o to a prišli sme sa vlastne ani nie mesiac po 150. výročí založenia Živeny. Tak niečo má 150 rokov, tak snáď si zasluhuje, aby sme si to pripomínali. Ďakujem. Thank you.